Ahojte, moja mamina si objednala z Notina, to je platforma, kde nájdete oblečenie, make-up, všetko, dá sa povedať. No a ona si objednala 2 ličiace produkty a mne tohoto strašne zlatého Zajkat od Essence lipstick je mega cute. To bola limited edition, ale ešte na Notine ho majú, takže ak ho nemáte a chcete, bežte na Notino. No a vlastne ona si objednala také 2 ličiace produkty a poslali jej dosť veľa darčekov, ktoré vám chcem ukázať. Ako prvé tu máme túto strašne peknú taštičku od Dolce Gabbana Devotion. Strašne sa mi páči, aká je tá farba, taká krémiková. Skrátka, wow. No tak ideme si ju otvoriť a mám na tiež dostatok, to jedno. A keďže mala po 2, tak dátum nie. Keďže ja som jedináčik, tak môžem dostať, keď má po 2, 2 veci. No takže let's unbox it. A by the way, toto nebude video minútové, ako ste u mňa zvyknutí, toto bude dlhšie. Oh my god. Oh my. Oh my gosh. 3, 2, 1. Oh, tá je krásna. Oh my god. Guys. OMG. Ja vám to musím ukázať. Pozrite sa, aký zips je tam. Taký krásny. OMG. Let's open this one. OK, je to vlastne takáto táštička. A toto sa dá, čo dá dať. Hej. Oh my gosh. Ona je strašne pekná. A tuto je vlastne ten hlavný, akoby dá sa povedať, že bačok alebo priestor. Oh my. Čiže je to takto pekné, veľké. A tuto, ako je ten nádherný zips, je ešte miesto. Ty kokos. Všetky moje taškičky ja už nemôžem normálne používať, ja už len túto, veď to je krásna. Oh my god, ja sa idem na ňu vydať, je fakt krásna. Krása. Dobre, ideme na ďalšiu vec a to je táto Dolce Gabbana tiež. Čelenka headband. Absolútne nemám tucha, ako vyzerá. Ale myslím si, že už to balenie vykazuje, že Dolce Gabbana, že to bude veľmi pekné. Toto video nie je sponzorované Notinom, Dolce Gabbanou ani žiadnymi takýmito stránkami. Toto je čisto môj opinion. Oh my. Tak toto prestriame. Ja viem, že to možno normálne dole, ale nechceme poškrabať tú krabičku. Dobre. Prvé sme dali preč. OK. Aha, takto sa to bude otvárať. Videli ste to prvý. Oh my gosh. To je krásne. Look at this. Ok, ideme si skúsiť len tak, že ako vyzerá. Vyzerám ako taká červená karkulka, ale toto je pre dospelých a ja som decko.
Aha, už viem, ako to zapnúť. To je krásne! To je krásne! To je krásne! Kúknite na mňa! Dolce Gabbana! Čo, Macko, páči sa ti to? Páči. Keď dáš to dole. Wow, ale ono je fakt, že ono sa to dá zase oprať. Toto je ich logo. Dolce Gabbana. Toto reálne, tieto dve veci sú, ja neviem normálne sa na to vynadívať. To je akože wow. No skúsme, že či sa to teda bude zmestiť, lebo vlastne tie veci už rovno dám do tej kozmetickej taštičky. Mamina tiež takéto dostala. Takže wow, že len 2 produkty si objedná od Dolceho a hneď takéto veci jej prišli. Ešte Sol de Janeiro si objedná, ale to v druhom nákupe. OMG. Zmesky. Pozrite, ako krásne sa to tam pomestilo. To je úplne, že na to made. To je úplne, že na to made. Oh my god. Dobre, ideme k ďalšej veci, aby som vás tu 6 minút nezdržovala len 2 vecmi, keďže ešte máme veľa to go. Tieto 2 vzorky. Táto prvá. Prep your skin for a healthy glow made in Italy. Dobre, skúsime to. Otvoríme to fakt, že jemnúčko, nožničkami. Na textil, ale Magali to nevadí. Môžeme normálne pri sebe. OK. Dobre, ja som sa tam nakúkla. To je fakt, že krásne. Keď to otvoríte, máte tu tie produkty. Tento. A keď to ešte otvoríte túto stranu, máte tam nakreslené tie vecičky. A keď to tu otvoríte, máte tam tie vzorky. Oh my god. A tam vnútri ešte niečo. A to vyberete a wow. No, dobre, ideme skúsiť, že čo je čo. To prvé Hydra Dose Booster. Je to dobré svetné. Aha, to na druhej strane, takže nevadí. Toto druhé je Rebirth Niacinamide Serum. To druhé. Samozrejme, je to pre dospelých ľudí, ale máme tiež túto vzorku, aj tú druhú. Len som chcela ukázať, že vlastne ako to vyzerá. Samozrejme, ja to nebudem používať, to je vám jasne dúfam. Glow Bands Creamy Cream, je to posledné? Oh my god. To je fakt krásne, podľa mňa je to veľmi pekné, ale ja ešte nepotrebujem takéto veci používať, hej. Ja nie som Sephora Kid, zatiaľ, ani nebudem. A ideme na toto druhé balenie lipstikov, to už asi ja skúsim, ak si poznám. No, otvoríme to. Keďže je to tu takým plastom, tak to ideme rozrezať pekne. Ešte máme jednu vec, takže to bolo rýchle, to bolo príliš rýchle, takže robíme, že ešte to katujem. Dobre, hotovo. Ja, že tam budú len 2. Musela som to urobiť. Keď to otvoríte, je tu takáto obrázok a takýto. Nejaký Repeat Blur a Perfect Matify. A keď otvoríte toto, že Perfect a Matify, takto sú tam vzorky. Nie 2, nie 3.
6 je tam, 6. A tu som nakreslila, že aké sú tam. A keď tú druhú stranu otvoríte, tam sú vlastne o tých dvoch produktoch nejakých. A ideme tu zase opäť vybrať. Toto asi si vyskúšam. Urobím ďalšie video, takže určite mi hoďte follow a čakajte na to video. Oh my god. Ono je to krásne. Opäť toto je, že toto je primer. Toto je... Aha, to sú foundation tiež. To je primer, tento prvý. A to sú tam už nejaké iné veci. Vejú, je, že to sú lipsticky. Ja som niekedy tiež taká. Uf. Čo mi to nejde? No, konečne. Let's make it. Posledná vec. Čo vám musím ukázať? Prada fľaša! Made in China. Za to, že to made in China, neznamená to, že je to nekvalitné. Že má cíp. No vidíte, aký je zlatý. No dobre, otvárame. Ešte som to vôbec nevidela. Let's go, 1, 2, 3, 4. Jasne, že tam bolo papier. Oh my. Toto je by the way mojej maminy, lebo neposlali dve. Bohužiaľ. Bo som pobrala všetky fľaše a termosky, čo má, takže... Oh my god, to je strašne, že pekné. Oh my god. Wow. Let's see. Nezačnem to zafungovať, takže... Neviem počkej, ako to mám otvoriť. Aha. Vnútra. Vrchnák. To zvukla obia. Môžem vám to zostaviť? Bohužiaľ. Po nekonečnom škrípaní mojich uší som to urobila. To boli všetky darčeky, podľa mňa, akože toto je, že celý nákup, podľa mňa, akože na mňa je to celý nákup. A ideme teraz skúsiť ten, čo som vám slúbila, ten nádherný zajkový tento. Kým ho neotrhnem, aby ste ho ešte videli. No, keď ho otvoríte, tak uvidíte toto. A toto. Takže ideme si to tam viac namočiť. Priblížime. Majú toto video je dlhé. Takže musíte ho oceniť. Že ja som mal to bez 15 minút vám len hovoriť o týchto produktoch. Bežíš na tie pery. Máme to peknú lesk, akože leskové. Lieskové oriešky. No. Je to veľmi strašne pekné. Zo všetkých uholov. Nie všetky uhly mi sedia, ale s týmto ľúbilo som, hej. Čiže, keď si objednáte na Nutine, dostanete strašne veľa stav. Takže ja som bola, že mamina, čo to tu máš? To si objednala dvakrát. To sú darčeky. Ja som bola, že darčeky? Dobre, nebudem vás tu ďalej mordovať. Toto je všetko, čo som vás chcela povedať v tomto videu. Takže tak.
No a do tohto popisku, to dole, vám označím môj Instagramový účet, aby ste sa mohli zapiť do krásnej súťaži. No a nezabudnite mi dať subscribe a follow. Ďakujem. Tak, bye!